Priatelia, vítam vás na našej stránke. Moje meno je Sergej Merešan a som kazateľom v cirkevnom zbore Radosná správa v Nových Zámkoch. Som veľmi rád, že ste si klikli na toto video a prajem vám skutočne blízky čas s Bohom pri počúvaní nasledujúcej kázne. Takže pohodlne sa usaďte, uši si naladte, začíname. Bratia a sestry, môžete si otvoriť Žalm 43, Žalm 43. Ďakujeme Davidovi aj Vierke za to, že nás viedli v chválach. Teším sa, že aj viacerí sme sa modlili a verím, že Pán Boh sa nás dotýkal, že sme mohli ho oslavovať cez piesne, cez modlitby a že teraz môžeme ho oslavovať aj tým, že budeme počúvať Božie slovo a otvárať naše srdcia k tomu, čo nám chce povedať. Takže Žalm 43. Ja budem čítať z ekumenického prekladu. A pravdepodobne aj tam je ekumenický preklad na projekcii. Obhaj moje právo, Bože, a ujmi sa môjho sporu s neverným ľudom. Zachraň ma pred lstivým a padlým človekom. Ty si mi, Bože, útočiskom. Prečo si ma zavrhol? Prečo mám chodiť v smutku pre útlak nepriateľa? Zošli svoje svetlo a svoju pravdu, nech ma vedú. Nech ma dovedú na tvoj svätý vrch, k tvojim príbytkom. Potom pristúpim k Božiemu oltáru, k Bohu svojej radosti, zaplesám na harfe, ťa budem oslavovať. Bože môj Bože, prečo si skľúčená moja duša? Prečo sa znepokojíš? Čakaj na Boha, ešte mu budem ďakovať, svojmu spasiteľovi a svojmu Bohu. Toľko sčítanie tohto textu, v podstate čítali sme celý žalm, tento žalm má len 5 veršov. A názov dnešnej kázne som dal reakcia kresťana na nespravodlivosť. Neviem, čo vás napadne, keď práve takto poviem, že aká reakcia by mala byť kresťana na nespravodlivosť. A čo je vlastne nespravodlivosť. Takže ja chcem hovoriť o tejto téme na základe tohto žalmu, ktorý sme čítali. Otázka nespravodlivosti je veľmi široká téma a dá sa o nej veľmi veľa hovoriť naozaj, ale ja chcem z perspektívy tohto žalmu na takú jednu časť poukázať na to, ako teda kresťan má reagovať na nespravodlivosť, to je jedna vec. Ďalšia vec, že čo s kresťanom robí to, keď príliš silno sa sústredí na spravodlivosť. To znamená, že príliš chce dosiahnuť spravodlivosť. Spravodlivosť voči sebe, alebo spravodlivosť voči ostatným. Bratia a sestry, myslím si, že netreba hovoriť, že keď pozrieme okolo nás správy, možno kolegovia v robote, možno učiteľky v škole, alebo žiaci, alebo spolužiaci, susedia. A teď je, v tých vzťahoch veľmi veľakrát sa prejavuje nespravodlivosť. Veľmi veľakrát sú tí, ktorí sú krivdení, že im je ukrivdené, a potom sú aj tí, ktorí krivdia. A tí spravidla, ktorým nespravodlivo bolo ublížené, tak veľmi túžia po spravodlivosti.
sú dotknutí, vedia, že to bolo neprávom a chcú, aby sa tá spravodlivosť do nejakej miery vyrovnala. No a žalm, ktorý sme čítali, je v niečom veľmi podobný v tom, že reaguje alebo rieši práve takú otázku nespravodlivosti za obchádzanie sa so žalmistom. Takže tento žalm začína tým, že obhaj moje právo, Bože, a ujmi sa môjho sporu s neverným ľudom. Všimnite si, že žalm začína tým, že žalmista prichádza k Bohu, modlí sa k Bohu a ku spravodlivomu sudcu, a toto je veľmi zaujímavé aj pre nás, kresťanov, že žalmista uteká k Bohu. On nerieši spravodlivosť s ľuďmi, nerozpráva im o tom, čo sa stalo, čo sa nestalo, prečo sa nestalo, kto čo urobil a nakoľko to bolo nespravodlivé. Ale on prichádza k Bohu. On hovorí, Bože, ty si spravodlivý sudca. Ty si jediný, ktorý vidí veci objektívne a preto prichádzam za tebou. Takže prvé, čo žalmista robí v nespravodlivosti, je, že prichádza k Bohu. A v čom vieme, že rieši práve otázku nespravodlivosti? V tom, že on hovorí, obhaj moje práva, a tam ďalej pokračuje prvý verš, a ujmi sa môjho sporu s neverným ľudom. Neverným alebo nepravdivým. To znamená klamným. To znamená, že ľudia voči nemu alebo nejakým spôsobom lstivým alebo klamným spôsobom sa s ním zaobchádzali. Podvádzali ho, alebo že proste jednoducho to boli nepravdiví ľudia. Takže toto je jeden opis tých ľudí, ktorých opisuje žalmista. A on hovorí, Bože, obhaj moje právo. To znamená, ja mám pravdu. Toto slovo právo, alebo v iných prekladoch sa hovorí o pravde. Takže žalmista hovorí, Bože, obhaj moju pravdu. To predpokladá, že žalmista je si absolútne istý toho, že je nevinný. Že on nepodviedol, neoklámal, nič zle neurobil, bol v pravde, žil v pravde, ale voči nemu bolo zaobchádzané nesprávnym spôsobom alebo nepravdivým spôsobom. No a žalmista uteká k Bohu a prosí o to, aby Boh ho obhajil, aby Boh určitým spôsobom dokázal iným ľuďom, že žalmista má pravdu, že žalmista je nevinný. Takže toto je prvá vec, v ktorej vidieť tú túžbu po spravodlivosti. Alebo tú túžbu po Božej spravodlivosti zo strany žalmistu. Potom ďalej žalmista hovorí, zachráň ma pred lstivým a padlým človekom. Niektoré preklady hovoria, zachráň ma pred nelaskavým a lstivým človekom. To znamená, že proste on bol v situácii, keď na neho nespravodlivo alebo nemilosrdne útočili slovne alebo možno rôznymi spôsobmi. No zaujímavé, že toto je jeden z tých žalmov, o ktorom nevieme z istotou povedať, že kto je autorom tohto žalmu. Ale sú predpoklady, a sú také predpoklady, že tento žalm napísal David. A konkrétne tieto slova, ktoré píše, údajne sú adresované, že keď hovorí, že môj nepriateľ, alebo neverným ľudom, alebo ctivým človekom, tak údajne mohlo to byť v situácii, keď Saul na neho útočil, alebo Saul ho prenasledoval. David veľmi dobre vedel, že je nespravodlivo prenasledovaný. David veľmi dobre vedel, že on nič neurobil preto, aby zaslúžil smrť, pretože Saul ho chcel zabiť. Takže a Davida to ťažilo veľmi silno, prečo? Pretože vlastný svokor ho prenasledoval. A on hovorí, Bože,
Ty vidíš, že to je nespravodlivé. Obhaj moje práva. A ďalej on sa modlí, že zachráň ma od tohto človeka, alebo zachráň ma od týchto ľudí, ktorí idú po mne, ktorí ma nenavidia, ktorí sú nepravdiví, nespravodliví a jednoducho chcú ma zničiť. Takže prvá vec v tej Božej spravodlivosti alebo v túžbe po spravodlivosti u žalmista vidíme, že on túži, aby Boh dokázal iným nejakým spôsobom, že žalmista má pravdu, že je naozaj nevinný. A druhá vec, o ktorú prosí žalmista, je, že aby bol ochránený od ľudí, ktorí nejakým spôsobom ho prenasledujú, hovoria jemu alebo ubližujú. No a všimnite si, že tento verš veľmi sa sústreďuje na to, žalmista rieši, modli sa k Bohu, toto je veľmi dôležité, dobre, že to tam máme, modli sa k Bohu a v tej modlitbe sa sústreďuje na svojho nepriateľa. Modli sa k Bohu a sústreďuje sa na tú nespravodlivosť, ktorá je voči nemu konaná. Či už to bol David alebo niekto iný, ale jednoducho je jasné, že tam boli ľudia, ktorí ho nemilovali a ktorí ho chceli nejakým spôsobom zničiť. No a teraz druhý verš začína takto. Ty si mi Bože útočiskom, a tam je otázka, prečo si ma zavrhol? Takže chcel by som teraz pokračovať v takom procese, že čo sa deje s človekom a kresťanom, človekom, ktorý je kresťan alebo nie, ale chcem hovoriť o tom, aká je naša reakcia. Čo sa deje s kresťanom, keď dokonca v modlitbe modlí sa k Bohu a prosí o Božiu spravodlivosť alebo o Božie riešenie? Čo sa deje, keď v modlitbe sa sostredí na nespravodlivosť, ktorá sa deje okolo neho, a na ľudí, ktorí nejakým spôsobom voči nemu útočia? No, takže aké sú dôsledky takej modlitby? A bratia a sestry, si myslím, že každý z nás veľmi, veľmi často sa takto zvykneme modlívať. Že my prichádzame k Bohu a hovoríme, Pane, prichádzam pred Tebou, vyriešte to situácii. Povedz tomu človeku, hej, teraz metaforicky, možno nedoslovne, ale modlíme sa, tak v modlitbách sa sústredíme na situácii, ktoré nás ťažia, alebo na osoby, ktoré nás ťažia, že my v modlitbe chceme vidieť riešenie. Chceme vidieť riešenie tejto nespravodlivej situácii. No a teraz, čo sa deje, keď v modlitbe sa sústredíme len na nespravodlivosť, ktorá sa okolo nás deje a voči nám? A všimnite si, že prvá vec, ktorá sa prejavuje, je, že žalmista je sklamaný z Boha. A v čom to vidíme? Vidíme to v druhom verše, kde sa hovorí, Bože, Ty si mi útočiskom, a hneď na to hovorí, prečo si ma zavrhol. Takže žalmista mal skúsenosť s tým, že Boh mu v určitej situácii, v určitých podmienkoch pomohol, stal sa pre neho záchranou alebo takým útočiskom. To znamená, hej, ohradil ho, nedovolil, aby určité situácie, aby určití ľudia jednoducho ho zničili alebo prenasledovali. Takže ochránil. Žalmista mal skúsenosť, že Boh ochraňuje. No ale teraz, čo sa deje? Chcem, aby sme stále mali to, že on sa modlil. A teraz žalmista ďalej hovorí, Bože, prečo si ma zavrhol? Takže sklamanie z Boha v tom, že Boh nevypočul modlitbu presne tak, ako sa žalmista modlil. A v čom? Aby Boh dokázal, že žalmista má pravdu, určitými spôsobmi takými, že dovedie svojho jeho nepriateľa k tomu, že jeho nepriateľ príde za ním a povie, prepáč, mýlil som sa. To je jeden z možností. Ďalšia vec, žalmista bol sklamaný z Boha preto, lebo Boh ho neochránil od svojho nepriateľa. V
tom kontexte, že jeho nepriateľ stále ho prenasledoval, stále na neho tlačil, David stále sa musel skrývať. David nie mesiac, nie dva mesiace, nie tri, David roky sa musel skrývať od Saula. Takže žalmista je sklamaný a to, čo sa deje, keď my príliš Bohu prinášame svoju nevinu, vinu ostatných ľudí a vinu ostatných situácií a príliš sa sústredíme na to, aby Boh riešil situácie a ľudí, ktorí sú okolo nás. A teraz, ak toto po nejakom čase nevidíme, že Boh reaguje na naše modlitby presne tak, ako sme my ich predniesli, že Bože, dokáže mám pravdu a Bože, ochraň ma od ľudí, ktorí ma nejakým spôsobom daj ich preč, alebo vyrieši ich, alebo ja neviem, prepustí ich z roboty, alebo nech dostane nejakú chorobu, alebo nech spomíma aj spolužiak, čokoľvek. A teraz, ak sa toto nedieje, stále som pod tlakom, stále som s tými ľuďmi, tak žalmista je sklamaný, že Boh nie je pre neho už útočiskom. Takže prvá vec, ktorá sa deje, keď príliš sa sústredíme na nespravodlivosť voči sebe a voči ostatným a prinášame to Bohu, ak príliš sa na toto všetko sústredíme, tak príde sklamanie. A toto vidíme, že David je sklamaný z toho, že Boh neodpovedá spôsobom, akým sa modlí. Ďalej, ďalšia vec. David je presvedčený pocitovo, alebo autor žalmista, že Boh ho opustil. Bratia a sestry, kto z vás nebol sklamaný z Boha? Zdvihnite ruku. Rozumieme otázke? Ešte raz. Takže kto z vás niekedy mal pocit, že Boh vám neodpovedal tak, ako ste sa modlili, alebo ako sme sa modlili? Dobre. Takže rozumeli sme otázky, že... Áno, prvá otázka bola iná, to znamená, že nikto nezdvihol, tak som dal jednoduchšiu otázku, ale rozumieme sa, dobre? Nikto z nás nemá právo byť sklamaný z Boha, ale ja som bol a nieraz. Prečo? Pretože ja som bol presvedčený, že to, čo sa stalo, nie je Božia vola voči mne. To, ako sa modlím, aby prišlo riešenie, je Božia vola. A to, že riešenie neprišlo, je sklamanie. A nielen to, ale teraz, bratia a sestry, keď za niečo sa modlíte, o niečo prosíte, dlho Boh neodpovedá, prichádza sklamanie, prvá vec, čo vás napadne je, asi Boh ma nemá rád, opustil ma. Žalmista hovorí, Bože, prečo si ma zavrhol, alebo Bože, prečo si ma opustil? Odkiaľ žalmista je si tak istý, že Boh ho opustil? No, odtiaľ, že on vidí situácii, ktoré sa dejú okolo neho, nespravodlivosť, ktorá sa deje voči nemu. On túto všetku nespravodlivosť prenáša k Bohu, očakávajúc a prosiac o to, aby Božia spravodlivosť sa začala diať. Božia spravodlivosť sa nedeje a pre žalmistu rovná sa Boh sa o mňa nestará, rovná sa Boh ma opustil. Prečo? Pretože v jeho ponímaní, keď Boh je so mnou, tak odstráni všetky situácie, ktoré sú nespravodlivo voči mne a odstráni všetkých ľudí, ktorí nespravodlivo voči mne konajú. Ak toto sa nedieje, záver, Boh ma opustil. Takže žalmista hovorí, že Bože, si ma opustil. Ďalej, žalmista hovorí, prečo mám chodiť v smutku pre útlak nepriateľa. Takže ďalší dôsledok toho, keď sa sústredíme príliš na nespravodlivosť, ktorá je okolo nás a riešime ju pred Bohom a teraz, je, že prichádza pocit zúfalstva a depresie.
z toho, že veci nie sú riešené, a z toho, že Boh neodpovedá, a z toho, že Boh opúšťa nás. Žalmista hovorí, nepriatelia určujú to, ako sa ja budem cítiť. A keďže ty neriešiš mojich nepriateľov, tak ja sa cítim v smutku, v zúfalstve. Takže, bratia a sestry, žalmista začína tým, že Bože, tu som ja nevinný, dokáž všetkým, že som nevinný a odstraň všetkých, ktorí mi spôsobujú problémy. Alebo ochráň ma od nich. Dobre sa modlí. Dobre sa modlí. Ale problém je to, že len na to sa sústreďuje a potom v procese, keď nie je na modlitbu odpovedané presne tak, ako sa modlí, tak dochádza k tomu, že je sklamaný z Boha, že má pocit, že Boh ho opustil a dochádza do zúfalstva, do depresie. No a teraz, bratia a sestry, ideme na tú druhú časť. Tretí verš začína, a toto je veľmi zaujímavé. A toto je premena v živote kresťana, alebo toto je ten postoj uprostred nespravodlivosti, ktorý keď kresťan zaujme, tak vtedy všetky tie dôsledky, ktoré som teraz hovoril, začnú sa troška meniť. No a žalmista pokračuje tretím veršom a hovorí, zošli svoje svetlo a svoju pravdu, nech ma vedú. A teraz, nech ma dovedú na tvoj svätý vrch k tvojim príbytkom. Veľmi zaujímavé, že žalmista v prvom verše prosí Bože, dokáž, že mám pravdu, zachráň ma pred nepriateľom. A potom čítame, aké dopady to má, že sa sústreďuje na nespravodlivosť. A tretí verš zrejme mu dochádza, že keď príliš bude riešiť nespravodlivosť a keď sa príliš bude sústreďovať na to, v akej je situácii a akí ľudia k čomu hovoria a čo voči nemu robia, tak nič iné sa nebude diať, len pocit zúfalstva, depresie, sklamanie, pocitu toho, že Boh ho opustil. Žalmista prichádza na to, že toto nie je dobrý stav a potrebuje v tomto všetkom svetlo. Potrebuje svetlo v tom, aby videl situáciu tak, ako ju vidí Boh. Veľmi zaujímavé, že on hovorí, Bože, zošli svoje svetlo a svoju pravdu. Keď ja na niečo zasvietím, tak ja vidím všetko, čo to svetlo odhalilo. Keď nie je svetlo, nič nevidím. Ale keď prídem do izby, zasvietím, realitu vidím, koľko je tam stoličiek, koľko je tam iných vecí, ale kým nie je svetlo, nevidíš realitu, nevidíš pravdu o tej izbe. No a veľmi zaujímavé, že žalmista hovorí, Bože, ja som v tme. Bratia a sestry, viete si predstaviť, že túžba, prílišná túžba po spravodlivosti vlastnej vie doviesť k tme. Práve kvôli tomu, do akých stávov to dokáže doviesť. A žalmista hovorí, Bože, tak som túžil po spravodlivosti Tvojej, až ma to dostalo do tmy, že ja vôbec nevidím, čo je realita, vôbec nevidím, čo je skutočná pravda. A on hovorí, Bože, zošli svetlo, aby som začal vidieť pravdu, aby som začal vidieť realitu, pravdivosť tej situácii, pravdivosť môjho vnútra, môjho prežívania. Takže žalmista prosí o to, aby Boh osvietil jeho vnútro, osvietil jeho situáciu, aby videl situáciu, v ktorej sa nachádza tak, ako vidí Boh. A teraz, bratia a sestry, pozerajte, čo je ďalej. Štvrtý verš hovorí, potom pristúpim k Božemu oltáru, k Bohu svojej radosti a teraz zaplesám na harfe, zaplesám a na harfe ťa budem oslavovať, Bože môj Bože.
Keď človek plesá, to je prejav radosti. Keď človek spieva, to je tiež a ďalej vieš, že budem ťa oslavovať. Všimnite si, bratia a sestry, ako priateľ, ako žalmista prechádza zo stavu depresie, preto lebo rieši to, čo okolo neho sa deje. A veľmi zaujímavé, že on nehovorí, Bože, zošli svoje svetlo a svoju pravdu, nech môjho nepriateľa povedú. Zošli svoje svetlo, aby on videl, čo je realita. Zošli svoju pravdu, aby on pochopil, aký je. On hovorí, Bože, zošli svetlo a pravdu, aby ja som videl, aká je realita. Zošli svoje svetlo, svoju pravdu, aby ja som videl, aká je pravda v tejto situácii a aby som sa tak zachoval. A viete, čo je zaujímavé, bratia a sestry? Že žalmista, potom ako mu Boh dal svetlo do tej situácii, dal vidieť tú situáciu z Božej perspektívy, on pochopil pravdu. A on pochopil pravdu, že jeho pocity, smutku, zúfalstva boli nesprávne, alebo nerealistické, alebo neboli pravdivé. Prečo? Pretože on potom hovorí, potom pristúpim k Božiemu oltáru, k Bohu svojej radosti. Pred chvíľou hovoril v druhom verši, že prečo mám chodiť pre smútok, prečo mám byť smútku pre svojho nepriateľa. To znamená, že môj nepriateľ, jeho reakcia, jeho konanie voči mne ovplyvňuje to, či budem radosný alebo nie. Ak on mám bude mať rád, ja som radosný. Ak nemám rád, nie som radosný. Tu hovorí, Boh je mojou radosťou. A všimnite si, stále nečítame, že situácia je vyriešená. Žalmista spracováva svoje sklamanie tým, že si uvedomuje, že to nie je o tom, čo sa deje okolo mňa, ale to je o tom, čo sa deje vo mne. A to, ako vidím veci v sebe, tak budem veci vidieť okolo seba. A žalmista hovorí, v tej istej situácii, v situácii, keď je na neho tlak, keď ho prenasledujú, keď ho nenavidia, keď o ňom hovoria klamné veci, ohovarajú ho, on začína prežívať radosť. On začína oslavovať Hospodina a on začína sa tešiť z Boha. A jeho život je plný. A nielen to, a teraz 5. verš, takže to je dôsledok, hej, že pristúpim k Božiemu oltáru, zaplesám, zahrám na harfe, budem oslavovať Boha. To je dôsledok toho, keď Boh žalmistovi odkryl oči, zasvietil do tej jeho situácii a ukázal mu, že čokoľvek, čo sa deje, to nemusí ovplyvňovať to, ako sa cítiš. A teraz všimnite si 5. verš, žalmista hovorí, prečo si skľúčená moja duša? A prečo sa znepokojíš? Iný preklad niektorý hovorí, prečo sa triaseš? Alebo chveješ? Že proste sa bojíš? Prvý verš hovorí o tom, že ja mám nepriateľa, ktorý ma prenasleduje. Druhý verš hovorí nepriateľa, ktorý svojim prenasledovaním spôsobuje to, že ja ovplyvňuje to moje emócie a sa cítim byť zúfalý, deprimovaný, v smutku. A 5. verš hovorí, duša sám sebe káže a hovorí, duša moja, prečo takto sa cítiš? Bol tam dôvod? Bol. Ale veľmi zaujímavé, že on túto otázku sa pýta prečo, preto, lebo to nebol dostatočný dôvod na to, aby sa cítil. A všimnite, čo hovorí ďalej. Prečo sa znepokuješ? A teraz, čakaj na Boha. Všimnite si, nie čakaj na to, keď sa spravodlivosť dorieši. Nie čakaj na to, keď situácie sa vyriešia.
nečakaj na to, keď ľudia sa zmenia. Ale hovorí, na Boha čakaj. A teraz, ešte mu budem ďakovať. Predtým hovoril, Bože, ty si ma zavrhol, sklamanie z Boha. Teraz hovorí, Bože, budem ti ďakovať. V situácii, keď môže prísť o svoj život. V situácii, keď jeho život utlačaný, keď jeho ohovarajú, keď na neho tlačia, keď ho nenavidia, keď ho neznášajú, keď veľmi veľa ľudí proti nemu je, aký je podnet na ďakovanie? Žiadny. On hovorí, nie. Boh osvietil túto situáciu, osvietil moje srdce, moje vnútro a ja vidím, kto je Boh. Napriek všetkému, čo sa deje, ja mám mu za čo ďakovať. A teraz, budem mu ďakovať a teraz svojmu spasiteľovi a svojmu Bohu. Bratia a sestry, ešte pred druhý verš hovorí, prvý verš hovorí, zachraň ma pred ctivým človekom. To sa nestalo. A piatý verš hovorí, že Boh je môj spasiteľ. To znamená, že žalmista pochopil, že Boh zachraňuje nielen od okolností, ale aj od toho, čo s nami robia tie okolnosti. To znamená, že ak okolnosti, v ktorých som, spôsobuje depresiu, zúfalstva, beznádej, žalmista si uvedomuje, že Boh je spasiteľom, zachráncom v tom, že zmení srdce, napraví srdce, ukáže, čo je realita, čo je pravda a tým sa stáva spasiteľom, lebo dá vidieť veci ináč, ako sú. Takže, bratia a sestry, žalmista na konci, posledný dva verše, oslavuje Boha, raduje sa z Boha, ďakuje Bohu, vyznáva, že on je jeho spasiteľ, vyznáva, že on je jeho Boh, očakáva na Boha. Teraz, bratia a sestry, situácia sa nezmenila. Začal tým, že prosil Boha, aby sa situácia zmenila, aby spravodlivosť prišla, až ho to dostalo do depresie, lebo videl, že Boh neodpovedá presne tak, ako prosí, až pochopil, že počkaj, asi to nebude v tom, že veci sa musia meniť, že ľudia sa musia meniť, že Boh mi musí odpovedať presne podľa toho, ako prosím. Asi to bude v tom, že ja mám zmeniť svoj postoj voči všetkému tomu, čo sa deje. A ho viem zmeniť tak, že neprosím Boha, zmeň situáciu, zmeň ľudí, zmeň postoj, ale prosím Boha, Bože, daj mi svetlo do tejto situácii. Bože, daj mi svetlo, ako mám vidieť týchto ľudí. A Bože, daj mi vidieť pravdu o tejto situácii a pravdu o týchto ľuďoch tak, ako ju vidíš ty. A bratia a sestry, čo sa deje, že vtedy človek a kresťan bez rozdielu na to, čo mu povedali, čo o ňom povedali, čo mu urobili, on môže prežívať radosť, môže ďakovať Bohu, môže oslavovať Boha, môže vyvyšovať Boha a môže vyznávať, že Bože, ty si môj štít, ty si môj spasiteľ, ty si môjim útočiskom, nie preto, že veci sú okolo mňa tak, ako sú a ty si všetkých odstránil, všetko poriešil zvonk, ale preto, lebo mi dávaš sílu, vnútornú sílu sa stávať voči takýmto veciam, vnímať tieto veci, ktoré sú okolo mňa z tvojej perspektívy, z perspektívy tvojho svetla. Takže, bratia a sestry, na otázku, aký postoj má kresťan mať voči nespravodlivosti, odpoveď je, nevždy sa z tohto textu, opäť hovorím, to je veľmi široká otázka, ale z tohto textu voči mne, ako mám reagovať na spravodlivosť voči mne, nie je riešenie prichádzať k Bohu a modliť sa, aby Boh zmenil situácie, aby Boh zmenil podmienky. Môžeme to predkladať, to neznamená, že nemôžeme Bohu predkladať, ale ak začnete byť sklamaní z Boha, ak začnete mať pocit, že Boh vás opustil, ak začnete mať pocit zúfalstva, depresie, tak toto
je znak toho, že príliš ste sa sústredili na to, aby Boh riešil situácie, ktoré sú okolo vás. Aby riešil ľudí, ktorí sú okolo nás. A postoj má byť: Bože, vidíš, že ma to tlačí, vidíš, že ma to bolí, vidíš, že ma prenasleduje, vidíš, že voči mne nepravdivo sa správajú a tak ďalej, a tak ďalej. Ale Bože, zošli svoje svetlo do tejto situácii. Mne, ty mňa veď v tejto situácii. Nech tvoja pravda ma vedie v tejto situácii, nie moje emócie, nie moji nepriatelia, nie moji prenasledovatelia, nech vedú ma v tom, ako sa mám cítiť, ako mám reagovať, ale tvoje svetlo a tvoja pravda, nech oni určujú, ako sa mám cítiť a ako mám reagovať. Ako sa cítil žalmista a ako reagoval žalmista, keď dostal svetlo a pravdu. Oslavoval Hospodina. Tešil sa z Hospodina. Tešil sa z toho, že jeho život je plný, že Boh je jeho útočiskom, že Boh je jeho spasiteľom. Nie preto, že situácie sa zmenili, ale preto, lebo vedel, že Boh je jeho radosťou bez rozdielu na to, aké sú situácie. Že Boh je jeho spasiteľom bez rozdielu na to, aké sú situácie. Že Boh je jeho nádejou bez rozdielu na to, aké sú situácie. A vtedy on mohol Boha oslavovať. Takže, bratia a sestry, neviem, čím prechádzate, alebo prechádzame každý z nás, niekto do väčšej miery, niekto do menšej miery sa stretáva s nejakou nespravodlivosťou voči sebe. Nech tento žál je jeden zo žálmov, ktorý v takýchto situáciách otvoríte a poviete: Pane, vidím veci okolo mňa, upútavajú moju pozornosť, určujú moje city, určujú moje reakcie, ale prosím, aby tvoje svetlo určovalo moje postoje, aby tvoja pravda určovala moje reakcie, aby ty si ma viedol a aby som v týchto situáciách mohol prežívať to, že ty si mojou radosťou. To, že ty si mojou nádejou, to, že ty si mojou síľou, a ty si mojou budúcnosťou bez rozdielu na to, čo sa deje. Takže, bratia a sestry, môžeme sa teraz modliť. Chcem dať priestor na modlitby. Ak niektorí z vás chcete nahlas sa modliť, tak môžete sa modliť a ja to potom uzavriem. A prosme o to, aby Pán Boh dal nám milosť správne reagovať na nespravodlivosť, ktorá sa deje voči nám, a mať postoj, aký mal žalmista. Ďakujem ti, Pane, za tvoje slovo. A ty vidíš, že veľakrát nás pocit pre spravodlivosť je tak silný, že až nás to dostáva do depresie a do zúfalstva a do sklamania z toho, že veci sa neriešia tak, ako si predstavujeme. Pane, ďakujeme ti za žalmistu, ktorý si uvedomil, že keď jeho cieľom je spravodlivosť a nie, Pane, ty sám, nie tvoja pravda, nie tvoje svetlo, tak práve do takéhoto stavu ho to dostáva. Pane, prosím, aby sme boli ľudia, ktorí si uvedomujú, že v tom, ako ľudia o nás hovoria, alebo to, čo nám hovoria, alebo to, čo si o nás myslia, a dokonca aj to, čo nám robia, aby s našou modlitebnou potrebou nebolo len to, aby si ich odstraňoval alebo aby si riešil všetky situácie tak, ako my si to predstavujeme, ale aby sme si uvedomovali, Pane, že v tej situácii my môžeme, Pane, mať tvoju pravdu, môžeme mať tvoje svetlo, ako tú situáciu vnímať, a že môžeme ju vnímať z tvojej perspektívy, a že napriek tej situácii, Pane, môžeme prežívať radosť, pretože ty si Bohom radosti, môžeme prežívať pokoj, pretože ty si Bohom pokojom, môžeme prežívať nádej, Pane, a môžeme prežívať, že ty si našim útočiskom a spasiteľom, Pane Ježišu, a nie tie situácie, ktoré sú okolo nás. Prosím ťa o to, aby sme mohli takto žiť, a verím, že toto je jeden zo spôsobov, Pane, ako môžeme aj evangelizovať tomuto svetu, keď bude vidieť, Pane, že my v rôznych situáciách, Pane, máme sílu, ktorú oni nemajú.
A nie situácie určujú naše životy, naše pocity, naše správanie, ale Tvoje slovo, Pane, pod vedením Tvojho ducha. Prosím ťa o to, aby sme mohli takto žiť, aby toto poukazovalo na Teba. Amen.